Ja vás tu vítam, vážení vedeckí priaznivci. Moje meno je Matúš Kocka a budem vám hovoriť niečo o tom, ako zomierajú hviezdy. Konkrétne sa budeme baviť o takých extrémnych smrtiach hviezdy. A čo zostane? Väčšinou zostane čierna diera alebo neutrónová hviezda. No a ešte zostane akási hmlovina. No a tie hmloviny, tým sa hovorí posádky po supernovách. A to sú práve veci, ktorým sa venujem vo svojej dizertačnej práci ja. No ale poďme pekne po poriadku, teda od smrti hviezdy. Skúste si predstaviť takú nejakú galaxiu. Galaxia je tvorená miliardami hviezd. Tie hviezdy spolu splývajú a vytvárajú napríklad špirálové ramena. A zrazu jedna z tých hviezd vybuchne. Vybuchne tak brutálne, že na krátku dobu, na niekoľko dní, prežiari svetlo celej tej svojej materskej galaxie. No, dámy a páni, toto je supernova. Čo vedie hviezdy k tomu, že práve takto brutálne dokážu vybuchnúť? No, v princípe existujú dva procesy, dva dôvody, prečo sa to deje. Ten prvý, ten je spôsobený tým, že sa zapália termonukleárne reakcie v elektronovo degenerovanej hviezde. No, skúste si predstaviť bieleho trpaslíka. Taký vysoký fúzi sekera. Nie. Bieleho trpaslíka hviezdu. Asi 8000 km široký, hmotnosť, povedzme, ako je hmotnosť nášho Slnka. Povrchová teplota 100 000 kelvinov. Toto je biely trpaslík. Je tvorený elektronovo degenerovaným plynom. Elektronovo degenerovaný plyn je zaujímavá vec. Keby sme si nabrali za polievkovú lyžicu elektronovo degenerovaného plynu z bieleho trpaslíka, vážil by asi ako slon africký. To je asi 5 tón. No a čím sú títo bieli trpaslíci zaujímaví? Oni sa tak vo vesmíre ako normálne nachádzajú a sú odsúdení k tomu, že budú strašne dlho chladnúť a pomaly zomierať. Až na tých, ktorí vznikli alebo žijú v dvojhviezdnych zoskupeniach, hviezdnych pároch. Títo bieli trpaslíci niekedy robia to, keď sú dostatočne blízko, že požierajú hmotu z toho svojho hviezdného súputníka. A astrofyzici tomu hovoria, že akreujú hmotu. No a keď ten bielý trpaslík má hodne veľkú hmotnosť, väčšiu ako je hmotnosť nášho Slnka, ale nie o veľa, tak tým požieraním hmoty sa môže dostať akémusi limitu. Tomu limitu sa hovorí Chandrasekharova meza po známom indickom astrofyzikovi. A táto meza hovorí o tom, že keď sa prekročí, tak ten bielý trpaslík proste brutálne vybuchne. On je celý v termodynamickej rovnováhe, takže proste vybuchne celý. No a tomuto výbuchu sa hovorí supernovy typu 1, alebo teda konkrétne supernovy typu 1a. Nebudete tomu asi veriť, ale sú to jedny z najdôležitejších objektov, aké vo vesmíre poznáme. Poviete si, to môže povedať každý o tých svojich objektoch, ktoré skúma. No ja skúmam až tie pozostatky tých supernov, takže aj tie ostatné sú pre mňa dôležité. Ale pri tých supernovách typu 1a sa treba z edukatívnych dôvodov zmieniť o tom, že astrofyzici ich nazývajú tzv. Štandardné sviečky. A to z dôvodu, ako som už spomenul, oni všetky vybuchujú pri tej istej hmotnosti. Takže tie explózie sú si veľmi podobné. Veľmi podobné sú si tým množstvom energie, ktorá tá explózia dá do vesmíru. A to je super, pretože keď vy dokážete nájsť takú supernovú v nejakej galaxii, vo vzdialenejšej galaxii, úplne vo veľmi vzdialenej galaxii, tak vy vlastne viete odmerať, aké množstvo energie prichádza z tej supernovy. A vy viete, aké množstvo energie prichádzať má. A tak viete spočítať vzdialenosť. Čo je úplná paráda, lebo máme vec, ktorá dokáže určovať vzdialenosti vo vesmíre. No a to, že sa oplatí takýmto veciam venovať, tak to hovorí aj to, že v roku 2011 za supernovy typu 1a bola udelená Nobelová cena za fyziku, konkrétne za pozorovanie vzdialených supernov a na základe tohto pozorovania dokázali americkí borci, traja, že vesmír sa rozpína, ale pozor, oni dokázali, že vesmír sa rozpína stále rýchlejšie, že rozpínanie akceleruje. To je podľa mňa bola paráda. No a zabudneme teraz na trpaslíkov. Skúsme ísť niekam inám. Predstavte si obra. To je druhý dôvod, prečo hviezdy vybuchujú ako supernovy. Sú proste príliš tlsté. Hmotné by sa asi skôr dalo povedať. No, aký je problém s hmotnými hviezdami? Čím je hviezda hmotnejšia, tým zomrie skôr, pretože tým skôr spáli svoje palivo. To je dosť blbé pre tie hmotné hviezdy. Pre ilustráciu. Naše Slnko má dostatok paliva na to, má hmotnosť na to, aby žilo asi 10 miliard rokov. Momentálne v polovici svojho života 5 miliard rokov uplynulo, 5 miliard rokov je pred nami. No ale také veľmi hmotné hviezdy, tak tie žijú povedzme 10 alebo 100 miliónov rokov. No a zrazu bang, dojde im palivo a
ich vrstvy začnú vlastne ako keby padať do jadra, gravitačne sa zrúti a nastane tzv. Gravitačný kolaps a neskôr vybuchnú. Tomuto výbuchu sa hovorí supernovy typu 2. No a tieto supernovy my môžeme pozerať vo vzdialených galaxiách ako veľmi jasné objekty, ktoré z ničoho nič zjasneli a postupne pohasínajú. A v našej galaxii my môžeme pozorovať aj pozostatky po supernovách. Pozostatky po supernovách si predstaviť ako nejakú hmlovinu. Hmlovinu, ktorá sa veľmi rýchlo rozpína a ktorá vyzerá vlastne ako taký gulatý fraktál. Hrozne rýchlo sa rozpína, no a naráža do toho média, do toho medzihviezdného média. No a čo vlastne je z jednej strany? No z jednej strany je ten materiál tej hviezdy, z druhej strany je ten medzihviezdný materiál. Takže je to úžasný objekt napríklad na skúmanie medzihviezdného prostredia. Je to asi také, ako keby ste v medzihviezdnom prostredí odpálili povedzme 10 na 33 atomových bomb. To je zhruba energia výbuchu supernovy. No a vidíte, že na jednej strane sa to rozpína viac, na druhej menej, viete povedať, že tam je hustejšie prostredie, že na druhej strane je redšie prostredie. No a ďalšia zaujímavá vec na supernovách je, že môžete pozorovať veci, ktoré v iných objektoch pozorovať nemôžete, hoci tam sú rovnaká fyzika. Pretože supernovy sú veľmi dynamické kozmické objekty. Sú tak dynamické, že my dokonca môžeme vidieť zmeny. Tie zmeny môžeme vidieť, povedzme, za jeden rok. Urobíte snímku, získate spektrum, vidíte, že to nejak vyzerá za jeden rok, to vyzerá trošku inak. Paráda. Rovnaké javy fungujú, šokové vlny, výbuchy, zrážky, plynu, funguje aj v skopách galaxií, ale tie javy sú tam ďaleko pomalejšie, nič takéto tam pozorovať nemôžete. No a naša ďalšia zaujímavá vec je tu pri supernovách. A tým som sa s vami chcel dneska rozlúčiť. A rozlúčim sa s vami nukleosyntézou. Nukleosyntéza je vlastne tvorba chemických prvkov. A práve supernovy sú tie objekty, ktoré po našej galaxii, po našej slnečnej sústave, ale vlastne aj tu, rozprestreli ťažšie prvky. Všetky ťažšie prvky ako železo vznikli v supernovách. Tie, čo sú vo mne, tie, čo sú tu. V podstate všetko, čo tu vidíte, kedysi bolo súčasťou supernovy. No a takže vážené dámy, keď niekedy dostanete nejaký zlatý prsten od vášho priateľa alebo od vášho milenca, tak si uvedomte, že v podstate dostávate malý kúsok hviezdnej mŕtvoly, ktorá ukončila svoj život ako supernova a v podstate ako najenergetickejší fenomén vo vesmíre. Ďakujem.